Dubaj je pre mňa zaujímavý asi najmä kvôli stavbám a biznisu, ktorý je na to naviazaný. Rovnako tak ma fascinuje až priam neuveriteľný počet realitných transakcií, ktorý sa tu udeje každý mesiac. Zároveň je veľmi zaujímavé, že pri tomto objeme výstavby, ktorá tu prebieha, je väčšina projektov vypredaná ešte pred dokončením. V Dubaji majú veľmi zaujímavé spôsoby financovania a splácania nehnuteľností, či už počas výstavby alebo po nej. Nehovorím, že je to lepšie alebo horšie ako u nás, no je to iné a veľakrát atraktívne. Pri všetkom tom množstve obchodov je jasné, že nie každý, kto si rezervuje svoju budúcu nehnuteľnosť, ju dokáže podľa plánu splácať. Nie je to situácia, ktorú by sme nepoznali aj u nás doma. Už roky pomáhame klientom, ktorí si rezervovali svoju nehnuteľnosť, no nezískali na ňu potrebné financie a hrozilo im, že prídu o už uhradené peniaze. Tu v Dubaji túto našu službu poskytujeme tiež. Nezáleží na tom, či sú to projekty vo výstavbe alebo hotové nehnuteľnosti.